Vicky, mám pre teba ďalšiu otázku, čo sa týka vlastne roku 2022. Čo ste si pre nás prichystali v oblasti dôchodkov? Samozrejme, počúvame vás a práve preto tento rok vám prichystáme online uzatvorenie zmluvy. Bude to formou SMS-kového kódu, to znamená, že v prípade, že si zvolíte vytvoriť zmluvu elektronickým spôsobom, objaví sa kolónka. Klientovi na telefónne číslo, ktoré uvádza v zmluve, pôjde SMS-ka s kódom a ten kód uvedieš v tej kolónke. V tom momente sa považuje zmluva za podpísanú. Aj nám vieš tak trošku priblížiť ten termín toho spustenia práve tejto vašej horúcej novinky? Ty ma chceš dostať, vieš, tie naše termíny. Budeme radi, ak to spustíme v 3. kvartáli, ale samozrejme tlačíme na to, aby to bolo čím skôr. Tento rok určite. Tak super, držím palce, pretože naozaj to bude veľmi zaujímavá možnosť opäť zväčšiť celkovo potenciál v rámci predaja v druhom pilieri. Bude niečo podobné takto aj v 3.? Samozrejme, bude to aplikované na obidva produkty. Čo sa týka provízií, kedy má sprostredkovateľ nárok na províziu ako v druhom, tak v 3. pilieri? Nárok na províziu vzniká po pripísaní prvého príspevku. Čiže v obidvoch prípadoch? V obidvoch prípadoch. V čom sú najväčšie výhody spoločnosti Unica ohľadne dôchodkov? Určite silná pozícia na trhu. Napríklad v druhom pilieri máme až 27% podiel. Samozrejme história, spoľahlivosť, dôveryhodnosť. Každý rok vyhrávame rôzne ocenenia, zlaté mince, 1., 2., 3. miesto a iné ocenenia. Určite treba spomenúť náš vynikajúci zamestnávateľský portál. Takisto máme portál pre klientov, kde vedia všetko krásne sledovať. No a v neposlednom rade to najdôležitejšie je tá dlhodobá vysoká výkonnosť, ktorú naše fondy prinášajú.